treba si uvedomiť, že to nie je len prezident Kiska. Tá dnešná politická elita, dá sa povedať, že 26 rokov tu máme politickú elitu, ktorá vyznáva ako keby to isté, že tie obchodné záujmy sú nadradené nad ľudské práva. Čiže to je jedno, či sú to pravicoví, alebo či sú to ľavicoví politici, politickí lídri, politická elita. Všetci títo predstavitelia sú politická elita reprezentujúca rôznych finančníkov, obchodníkov a ich ústredným heslom je, že obchodné záujmy sú nadradené nad ľudské práva, čiže oni nereprezentujú občanov, oni reprezentujú len nejaké obchodné záujmy nejakých finančných elít. No a preto to aj za tých 26 rokov v našej krajine vyzerá tak. Posunuli sme sa ako keby a posúvame sa stále k horšiemu. Ľuďom sa v našej krajine stále žije horšie a horšie. Není to len v oblasti zdravotníctva, ale aj vo všetkých ostatných oblastiach sa situácia zhoršuje zo dňa na deň. Je to vďaka dnešnej politickej elite, ktorá má to ústredné heslo ľudské práva nesmú byť nadradené obchodným záujmom.